Zdravím vás na kanále Rus VVO, moje meno je Peter a dnes si na prosbu našich odberateľov ukážeme zimné zateplené gorky od firmy Bars a SVT. Na sebe mám gorku od firmy SVT, jej názov je KSGU1. Dnes si nebudeme ukazovať všetky detaily, tieto môžete nájsť vo videu, kde porovnávame zimné gorky od firmy SVT a firmy Bars. Video nájdete tu, alebo taktiež odkaz nájdete v popise pod videom. Tak to vyzerá. Z vnútornej strany je celá zateplená fleeceom. Fleece nie je príliš hrubý a je príjemný na dotyk. Momentálne je vonka 5 stupňov, v gorke sa cítim celkom príjemne. Výrobca udáva teplotu komfort do -15. Ďalším výrobcom je známa firma Bars. Máme tu od nich 4 prevedenia zimných goriek. Strih samotnej gorky je úplne rovnaký, napriek tomu je KSGU trošku užšia. Doporučujem teda brať o číslo naviac do šírky, čo znamená, že u Barsa mi treba 46,4 a pri KSGU 48,4. Základné rozdiely sú zapínanie. Bars má zapínanie na gombíky, KSGU má aj gombíky, aj zips. Bars má vo vnútri bundy dve vnútorné vrecká, KSGU nemá žiadne. Teraz si ukážeme konkrétne prevedenia od Bars. Máme tu dve klasické chaky prevedenie, jedno chaky hnedá, druhé chaky pixel a dve celokamuflážne prevedenia v kamufláži moh a kamufláži taiga. Gorka Trifleece od firmy Bars chaky hnedá, základná látka je v prevedení chaky, zosilnenia sú hnedá ripstop. Druhý variant chaky zosilnenie v kamufláži pixel, taktiež ripstop. A ďalej dve plne kamuflážne prevedenia v svetlejšej kamufláži moh so zosilneniami v ripstop a tmavšie a zelenšie prevedenie kamufláž taiga. Zosilnenia nie sú ripstop, avšak celá látka gorky je pevnejšia ako u ostatných. Na tejto gorke si ukážeme aj vnútro, čiže zapínanie na gombíky kanadského typu. Vidíte vnútro gorky celé zateplené fleeceom, dve vrecká, ktoré som spomínal, a taktiež doplňujúce vrecká. Tieto všetky detaily môžete nájsť vo videu tu hore. Nohavice taktiež zateplené a zo spodnej časti vnútorná látka fleece po podchodidlo. Komplet zateplených goriek, takisto ako klasických goriek demisezónnych, sa skladá z bundy, nohavíc a trakov. Traky sú veľmi podobné, uchytávajú sa takisto po bokoch na obidvoch gorkách aj od firmy Bars, aj od firmy SVT. Rozdiel je trošku v uchytení, firma Bars ich chytá na gomby kanadského typu a firma SVT na suchý zips. Výhoda tohto uchytenia u SVT je to, že zapnutím suchého zipsu sa dajú čiastočne regulovať. To bolo všetko o zateplených gorkách od firmy Bars a SVT. Ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber našeho YouTube kanála a lajknete našu facebookovú stránku. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.